Teraz sa nachádzame pred vstupom do Odoo Experience, čo je každoročne jedna z najväčších technologických konferencií v rámci digitalizácie. Každý rok na nej Odoo predstaví novú verziu, pre rok 2024 to je verzia 18, kde sa tešíme na veľa noviniek, funkcionalít, dúfam, že aj nejakých zákulisných informácií. A okrem hlavného programu, ktoré teda predstavenie novej verzie, máme extrémne veľa prednášok na konkrétne témy v konkrétnych moduloch. A sú tu prítomní mnohí partneri Odoo, kde predstavujú svoje služby, rozšírenia od Odoo a rovnako aj iné spoločnosti v oblasti digitalizácie. Tak poďme sa spoločne pozrieť, čo si Odoo pre nás tento rok pripravilo. Ahojte, aktuálne sme pred jedným auditorium, ktoré sa volá Auditorium 2000 a Odoo predstavuje toľko noviniek súčasne, že sa nezmestí do obrovských priestorov Expa, to znamená, že na jednej veľkej obrazovke predstavuje súčasne 3 rôzne témy. A tak ako si to viete predstaviť, je, že vám pri vchode dajú slúchadka, sadnete si do auditoria a prepnete si na obsah, čo vás zaujíma. Teraz sa nachádzame v časti Expa, ktorá je len prvou halou z 3 hal, kde sú v podstate vystavení všetci partneri, ktorí Odoo po celom svete má. Každý stánok predstavuje iného dodávateľa, iné špecializované riešenie a táto konkrétna hala je, myslím si, že výkladná skriňa Gold partnerov pre Odoo v rámci sveta. Aktuálne sa nachádzame v hale 7, kde vám trošku predstavím architektúru, to znamená po bokoch sú partnery, ako vidíte až do dlhého konca a po ľavej aj pravej strane sú také čierno obalené miestnosti, ktoré sú jednotlivé prednáškové miestnosti na rôzne témy. Idem vás tu zorientovať, kde sa nachádzame, teda človek vstupuje do haly 10, kde sú umiestnené teda primárne stánky partnerov a postupne sa pokračuje do ďalších, ale teraz aktuálne sa nachádzame v hale 7, kde sú po bokoch jednotlivé stánky, kde bežia prednášky alebo jednotlivé sály, kde bežia prednášky. V celom strede sú stánky rôznych výstaviteľov na tému digitalizácie, nie len nad Odoo, ale nad rôznymi ďalšími riešeniami a hneď vedľa sa nachádza hala 11, ktoré sú externí partneri, startupy, elektromobilita, čiže zase všetko, čo sa týka podnikania a digitálneho sveta. Teraz sa nachádzame v hale 11, ktorá už nie je určená na rozdiel od 2 predchádzajúcich len pre partnerov a konferencie, alebo skôr prednášky na nejaké témy v rámci Odoočka. Táto hala je určená pre startupy, technologické novinky a ďalších partnerov ako Google, Tesla, BMW, všetky oblasti, ktoré sa týkajú digitalizácie alebo elektromobility a majú niečo spoločné s biznisom, sa nachádzajú práve v tejto hale. Teraz sa nachádzame v stánku Tesly a konkrétne predo mnou je Tesla bod rok 2023, to znamená, nie je to ten najnovší model, ale je to niečo, čo môžem ja teda osobne vidieť prvýkrát v živote a verím, že to bude príjemná budúcnosť, čo nás čaká v automatizácii. Toto je teda ten model, ktorý máme pred sebou. Napadlo ma, že by nebolo zle niečo povedať si o histórii Odoo, ako začalo, aká bola jeho cesta. Toto mi pomôže táto super grafika, ktorá je znázornená na celú mapu. Čiže Odoočko začalo v roku 2004 s názvom ako Tiny ERP, kedy mal 4 zamestnancov, čiže naozaj mikrofirmička na slovenské pomery a postupne prechádzal nejakou svojou cestou cez jednotlivé transformácie. A my sme sa pripojili ako partner v roku 2020, kedy malo Odoočko vonku verziu 14 a mal zhruba 1000 zamestnancov, to sú časy, ktoré si dobre pamätáme. No a dnes sa nachádzame v roku 2024, kde je vonku verzia 18 a Odoočko má tu napísané 4000 zamestnancov, my vieme, že má interne viac než 4700, takže Odoočko rastie obrovským tempom a dáva vám to aspoň trošku predstavu o životnom cykle aj o veľkosti, akú teda urazilo
s nami od roku 2020. To, čo môžeme vidieť, je Lab Odoo, to znamená, je to konkrétne také laboratórium Odoo, kde si ľudia môžu zažiť, ako vyzerá reálna firma v praxi. To znamená, môžu sa pozrieť, ako prebieha proces výrobný, ako prebieha naskladňovanie, vyskladňovanie tovaru a je to edukačný materiál, ktorý je špeciálny projektom Odoo. Poďme sa pozrieť dovnútra, ako to vyzerá. Tak teraz sme v Odoo Labe a Noemi nás ide trošku previesť, čo tu vlastne môžeme vidieť. So Noemi, can you tell us what we can see here and take us through the facility? Yes, indeed. So here you are in the Lab Odoo. The Lab Odoo is a truck that we have built in order to create a fake company. The company's name is Woody Furniture. And so here we have 9 departments of this company, this fictive company. And the idea is that we will welcome students and teachers in the truck so that they can live an experience in which they know how to handle a company in the different departments and of course using Odoo. So here you have, for example, the shop department in which you have a cash machine, you have a scan machine. Over here you have little objects. And the idea is that the students will handle the interaction with other students in order to sell those objects, count the money in the cash machine at the beginning, at the end, and so they know what they have to do in the shop. In the sales department, this time we are dealing with everything that's related to B2B, business to business. So we are still selling, but this time selling to other companies. So you are trying to sell your own furniture to other companies and negotiate the prices. In this department, field service, we are a repair person going to an apartment. We have a door to repair. Here we have a door handle, so we have to repair the door handle. And of course, we have to track every information, the door handle, the time in Odoo to make sure that we, the repair person, are paid perfectly. Human resources, you have 2 candidates for a salesperson vacature. Here, you will have to reject one of these 2 people who unfortunately doesn't fit, but you will have to send a proposal to Nicholas, who will be your next salesperson. In this department project, you are dealing with a catalog that you have to create for a bedroom. You will have all the steps of the catalog here, and you need to digitalize the project using the project applications in Odoo. Department manufacturer, we have to create a stool that you can see over here, so we have to screw it. Once it's built, you will have to test the quality, and if it's qualitative enough, you will have to print a tag to put it on sales. We are in the administration department, so we will scan the different invoices so that they go directly within the Odoo applications, and with the AI, we'll be able to have all the information already ready in the apps. In the warehouse department, we have just received a delivery, and we have to handle everything that comes in, comes out, and moves between the different shelves of the warehouse. In this department, digital marketing, this time we have to create a website for Woody Furniture so that we can sell online our products. Tak teraz sme si vypočuli, ako sa vzdeláva v Odoočku, to znamená, aký vzdelávací program vytvorili pre študentov, partnerov, ľudí, koho zaujíma podnikanie. A teraz aktuálne sa nachádzame v časti Odoo Village, kde sedia na jednotlivých stánkoch Odoo experti na konkrétne oblasti a môžete sa ich opýtať, akú problematiku riešite alebo čo by vás najviac zaujímalo. Tak na dnešnom keynote bolo veľmi veľa zaujímavých čísel, padlo, ja som si ich radšej zapísal. Tak skúsme začať od veľkosti Odoo. Bolo vám povedané, že mesačne Odoo nainštaluje 800 000 nových inštalácií, čo vám trošku dá prehľad o tom, aký obrovský rozmer Odoočko globálne nabralo. Po svete má globálne 8 000 partnerov, z toho má len 219 Gold partnerov, 522 Silver partnerov a 3139 Ready partnerov. To znamená, že delí sa to na nejaké 3 kategórie. Ostatní partneri, ktorí teda vychádzajú do 8000 sú Learning partners, my sa nachádzame v skupine Silver. Čo sa týka veľkosti ľudí, ktorí sa venujú Odoo globálne, keďže je to globálny produkt, tak pre partnerov, len čisto pre partnerov, 250 000 ľudí po celom svete, ktorí sa starajú o chod systému. To znamená developerov, konzultantov, obchodných zástupcov, analytikov, čo je obrovská masa ľudí. A zhruba 70 000 ľudí sa venuje community verzii, to znamená verzii, ktorá sa oficiálne nepredáva, ale podporuje menšie organizácie. Posledné zaujímavé číslo zo série, ktoré tu dneska hovorím, je, že na Odoo Store, to znamená online aplikácii, kde si viete kúpiť rozšírenie na systém Odoo, je k dnešnému dňu 50 000 aplikácií. To znamená, to je z najväčších storov, čo sa týka funkcionality pre digitálne firmy na svete. S týmito všetkými rozmýšľame od partnerov teraz z celého sveta. Tak počas uplynulých 3 dní sme mali možnosť poznať veľmi veľa noviniek, ktoré budú vo verzii 18. Zhruba aktuálnu veľkosť Odoo je rozmer, aby sme si vedeli predstaviť, aké Odoo globálne pôsobí a priblížim vám trošku infraštruktúru celého systému, pretože pre Slovensko je to niečo nové, ale vieme, že globálny rozmer Odoo stále rastie. Takže dúfame, že niečo nové ste sa naučili, budú sa vám páčiť novinky Odoo v praxi a veľmi radi vás uvidíme na ďalšom videu.